snažiť a rezať zase strop na vykričníky, takže keď nielen to je 3, ale škola. A v tomto smere, že ste si potom rozmysleli s tými 10. 5, 4. Super chlapci, tričiek na traj. Ideš. Poďme. Kde je šeloto? Voda! Václav ide! Voda je uťak. Osvežiť sa. Super! A ty Bufet! Ale zástup postaví. Dáte, on to bude někde. Toto děvčátko je. Čas 55, 12, 42. Super, blahoželám do cieľa. Ospravedlňujem sa, číslo časom 59, 50. Salma a Rastislav. Tak, v čestnom závese cieli, čiže Ladislav Turík. Číslom 30 dobieha do cieľa Medvič. Hľada nejakých tých svojich. Číslom 2 dobieha do cieľa, že si cieli. Trénať jednou libočka. Miroslav, Matej. A je tam dispozícia. Ideme! V druhom mieste. Kalos, jak povedal. Sviží vyňať na hlavu. Gratulujem. Chcem vás požiadať poteľažnáme výkazov. To poprosím. Gratulujem. V rekorde. Gabi, gratulujem. Zase idem dávať striebro. Šampanský máme? Nealko. Máme nealko. Po rokoch najprv druhé. Gratulujem. No, stálica, no. A vy? Pijete na budúce? Jasné. Áno. Ďakujem. Dvoch by si mohol ešte super. Neuráz sa. To nie je posledná, ale do bunkru. No, gratulujem. Čistý euro. Si to postav. Veľký športovci, vy už vedieť. Prvé miesto.
Striebro či bronz? Či zlato? To jak? Náročná trasa. Kde ho? Aha.